Čau, moje meno je Edy a za posledné 4 roky som vygeneroval viac ako 18 miliónov českých korún v predajoch pre moje vlastné biznisy a prvýkrát som prekonal hranicu 41 000 eur za mesiac v zisku vo veku 27 rokov. Tieto veci, ktoré ukazujem, fungujú a tieto videá robím kvôli tomu, pretože chcem pomôcť podnikateľom v Česku a na Slovensku postaviť lepšie biznisy, pretože verím, že tvoj úspech je prvým krokom k úspešnejšiemu Česku a Slovensku. A v tomto videu chcem ohodnotiť moje biznisy, ktoré som prešiel, biznisové dobrodružstva, ktoré som prešiel za svoj život a ohodnotiť ich na škále od S-tier, potom cez A, B, C, D a možno povedať niečo k tomu, aby si, keď náhodou by si zvažoval aj ty tieto veci, tak vedel nejaké plusy, minusy a tak ďalej. Okay? Takže ako môžeš vidieť, tak za svoj život som doteraz už mal 10 nejakých ako keby biznisových príležitostí, takže ako pomerne veľa som toho vyskúšal a myslím, že to není vôbec ako keby zlé, práve naopak. Podľa mňa potrebujeme skúšať veľa vecí na začiatku, aby sme zistili, ako veci fungujú, ale potom už keď nájdeme tú jednu, ktorá funguje, tak je dobre sa niečoho držať. OK? Tak, prvá vec, prvý biznis, ktorý som v živote robil, je, a to je docela zaujímavé, alebo je to predaj Pokémon kartičiek, čo z dnešného dobu docela sedí. Ale ja som to robil už na základnej škole a bol to taký side hustle pre mňa, keď som mal cca asi 8 rokov alebo 9, myslím, že som mal asi okolo 9. A bolo to vlastne v dobe, kedy vyšlo PlayStation, PSPčko. A to bolo niečo proste možno pre nové generácie, ale poviem vás to veľa ľudí pamätá. To bolo asi také ako prenosné, taký vylepšený Game Boy a ja som to strašne chcel. Bolo to proste extrémne drahé, stalo to nejakých 6 000 korún vtedy a my sme vôbec nemali peniaze s maminou doma, takže to akože bolo fakt, že úplne v inom vesmíre. A ja som proste hrozne ako keby rozmýšľal, čo by som mohol urobiť, aby som nejakým spôsobom sa k tomu dostal. A mne napadlo, že ja mám doma proste obrovskú zbierku za tie roky Pokémon kartičiek, futbalových kartičiek, hokejových kartičiek a všetkých možných rôznych kartičiek, ktoré som zbieral. A napadlo mi jedného dňa, že som to doniesol do školy a začal som to regulérne proste predávať. Že proste som začal sa pýtať kamarátov, či nechcú náhodou kúpiť proste Pokémon kartičky, pretože mal som iných kamošov spolužiakov, ktorí proste chceli kúpiť Pokémon alebo tiež zbierali Pokémon kartičky. Ja som mal fakt nejaké dobré karty a proste s niektorými sa dohodli, že som predal akože fakt dobré karty, ktoré som mal za nejakých 800 korún proste. A potom som predal nejaké ďalšie za nejakých 400 korún a tak ďalej a tak ďalej. Myslím, že ešte jeden spolužiak na konci úplne už som nejakých 5500 korún a jeden spolužiak Peťo, ak náhodou toto pozeráš, tak ďakujem ti, mi ešte požičal 500 korún, vtedy myslím, že čo mi nejako chýbalo. A myslím, že mamina mi dala 1000 korún, tedy že mi prispela, pretože ja som si fakt akože nazbieral proste asi nejakých tých 4,5 tisíca, 1000 korún mi dala ešte mamina, Peťo mi požičal 500 korún proste. A naozaj som si to PSPčko kúpil a to bol fakt akože úplne fakt úžasná spomienka a miloval som to PSPčko a tak ďalej. Ja dúfam, že som Peťovi vrátil jeho 500 korún. Myslím si, že hej, ak nie, tak Peťo, ozvi sa, pošlem ti ešte. Ale myslím, že som ho vrátil na začiatku roka. A fakt akože to bolo jedno z najlepších proste pocitov. A možno dneska reálne som predal niekomu z mojich spolužiakov kartičky, ktoré sú proste akoby v trende, tak možno za niekoľko tisíc eur, ja neviem, akože, alebo možno 10 000 eur, takže možno som v úvodzovkách vymenil generational bohatstvo za PSPčko, ale pre mňa vtedy to PSPčko bolo úplne akože top. Takže môj prvý biznis bol predaj kartičiek, povedal by som, že to bol taký ako hustle a viem, že čo bola sranda, že moji spolužiaci, keď videli, že som začal predávať ja, tak čo skoro začali aj oni predávať akože veci v triede, ale im to už zakázali. Sa to moc rozbehlo a proste donesol ďalší spoločník, čo niečo predávať a potom takto a fakt sa tam rozbehlo, myslím, že jedna spoločka začala predávať také tie Diddle, co to volalo, alebo jak to volalo, také proste proste pre baby zase veci a fakt sa veľmi rozbehlo proste úplne trh proste u nás v triede a učiteľky to nejako akoby zakázali, že proste nemôže sa to ako keby takto predávať veci. A takže som bol ako keby, myslím, že jeden z mála, čo to stihol. Možno ešte pár ľuďom sa niečo predalo a potom už to zakázali. Takže toto bol môj úplne prvý ako keby hustle predaj kartičiek. Toto by som zaradil asi, keďže to bol fakt iba taký ako hustle, tak to by som dal, ale zase ceníme hustle, tomu by som dal ako B tier. možno dokonca C-čko. Dal by som to, aby som bol fair, dal by som to do C-čka. Nebol by to asi dlhodobo udržateľný biznis, takže tak. Ale snaha sa cení. Druhú vec, ktorú som chcel rozbehnúť a už som mal pripravený produkt a mal som otestovaný produkt, sa to tak dá nazvať, bol predaj čipsov. A toto bolo takisto
na škole. Myslím, že som bol nejaký 8 alebo 9. A pravdepodobne posilnený môjim úspechom spred pár rokov s predajom Pokémon kartičiek som si veril, že ako potreboval som peniaze. A hovoril som si, že OK, že čo by sa mohol ako urobiť. A napadlo mi, že by som mohol ako začať predávať čipsy v škole, pretože proste neviem, či to napadlo úplne mňa, alebo sme to vymysleli s mojím kamošom. Možno to bol nejaký môj kamoš, s ktorým sme proste chodili von a tak. A proste nás napadlo, že by sme normálne ráno proste pripravili, alebo deň predtým proste ako keby čipsy, že by sme ako urobili zemiaky, pripravili čipsy a donesli by sme do školy proste balíčky čipsov. A proste, že deti by mali proste čipsy skvelé a tak ďalej a že by sa to úplne mega dobre predávalo. A čo sme prvé urobili, tak sme normálne kúpili proste zemiaky, normálne sme to proste pokrájali, sme urobili vlastné čipsy, vôbec to nemalo s čipsami nič spoločné, boli to proste pokrájané, uchutené zemiaky. A dali sme to, tuším, ešte aj testovať jednému kamarátovi, ktorý zrovna tam bol, volal sa David. A on hovoril, že no, že je to celkom dobré, ešte nám hovoril nejaké tipy alebo tak proste. Všetci sme mali, ja neviem, tento som mohol mať asi 12 rokov reálne, alebo tak možno 13. Bol som fakt ako presvedčený o tom, že to je výborný nápad a že ideme teda na to. David dal dobrú recenziu, že to chutí dobre a proste, že to ako, takže už som išiel robiť svoju prvú varku. A vtedy prišla domov moja mama a pozerala na mňa, že či som sa zbláznil, že prečo máme plnú kuchyňu úplne od zemiakov a takto, že všade je bordel totálny. A že čo to akože robím, tak sa mi vysvetlil môj ako keby biznisový plán, že proste plánujem ovládnuť školu proste s čipsami. A zakázala mi to, pretože mi povedal, že nemám povolenia. Že nemám povolenia proste na to, že to není ako keby len tak, akože niečo predávať, že proste to nemôžem a že proste nemám žiadne povolenie a hygiena a takéto veci. Ja som pozeral, že aká hygiena, aké veci, že proste ja chcem predať čipsy spolužiakov, že budú happy. A proste moja mama mi to nedovolila. Takže tento biznesový nápad teda stroskotal hneď na začiatku a tým pádom by som ho dal asi do kategórie D, pretože povedzme si pravdu, asi som podcenil ako supplies, proste podcenil som, čo by všetko bolo, aby tie čipsy, balenia, hygienu, no všetky tieto veci a pravdepodobne to bol akože docela náročný biznis. Takže predaj čipsov, teda to bol nápad, ktorý sa skoro stal realitou, ale moja mamka ho zahltila. Asi správne. Ďalší môj biznis, číslo 3, ktorý už bol reálne a vyšiel a vlastne myslím, že sa od ňom dostal celkom ďaleko, bola v podstate YouTubeová kariéra. A v podstate, ja som ešte predtým streamoval hry. No, to je jedno. Toto bolo tak akoby nadväzujúci biznis toho. Ja som ešte predtým začal streamovať hry na, možno nejakí pamätníci budú pamätať Onet TV a potom neskôr sa stal Twitch a tak ďalej. A ja som vlastne, v dobe, keď vznikol Twitch, tak ja som vlastne streamoval LOLko na internete, čo je to zaujímavé. A potom som vlastne prešiel z toho na tvorbu YouTubeových videí, pretože vzniklo niečo také, že vlastne ľudia začali sa natáčať na YouTube a tak a ja som si hovoril, že to je docela super, že by mi to mohlo ísť. A v podstate o pár rokov neskôr sa mi podarilo postaviť, myslím, že to bol 7. najväčší kanál na Slovensku s YouTubeovými videami a vlastne tvoril som s najväčšími tvorcami, s Danielom Štrauchom, Gogom, tvoril som so Selasím, tvoril som s Asimisterom, Duklokom, proste ako s veľa s týmito ako ľuďmi, s PPP Petrom a s kopu ďalšími. Bol som na rôznych ako keby tých akciách proste a mal som rôzne spolupráce, dostal som pozvanie do seriálu proste, čo bol bizár, ale akože bolo to fajn iba. Ale akože že vlastne otvorilo mi to tento biznis ako úplne novú škálu fakt vecí, pretože vtedy ako pomer YouTube to bolo ako dá sa povedať taká novinka, bolo to iba vo svete a ona sa iba začínalo. A ja si myslím, že toto bol ako keby pomerne veľký úspech. Mal som videá, ktoré mali fakt milióny zliadnutí a myslím si, že veľa ľudí možno aj čo pozerajú toto video si možno nejaké moje video pamätajú. A tento biznis by som ohodnotil asi do kategórie Ačka, asi to je podľa mňa A-tier, pretože predsa len aj dneska, či už sa bavíme o biznise alebo sa bavíme o iných veciach, tak mať osobnú značku, mať úspešný YouTubeový kanál a tak vám môže otvoriť obrovské príležitosti. V podstate, kdekoľvek sa pozrieme, tak či už je to v hudbe, či už je to proste v móde, či už je to v zábavnom priemysle, hoci kde, proste keď človek má nejaký dosah, tak dneska naozaj dosah je sila, takže myslím si, že toto bolo trošku bol ako keby správny čas na správnom mieste. Potom YouTube rozhodol prestať robiť, pretože jak som mal obrovský dosah, tak vlastne začalo to mať aj takú inú cieľovú skupinu skrz proste to, že vlastne som bol aj v televízii a tak ďalej a ja som to vždycky, ako keď som začal robiť YouTube, tak ja som ho robil pre
ľudí v mojom veku, pre mojich rovesníkov, pre ľudí zo školy a tak ďalej. Boli tam aj nejaké proste nevždycky family friendly vtipy a tak ďalej. A potom sa to strašne stala taká vanila, také family friendly a popravde to, prečo som začal robiť, už tam ako trochu nebolo a prestal ma to naplňať. No a ja som vlastne akoby celý život ako keby mal hrozne rád hudbu, proste počal som hudbu a chcel som nejakým spôsobom hudbu tvoriť a preto som sa potom rozhodol, že vymením YouTube za hudbu. Ale ešte predtým tam bol jeden biznesový nápad a to bol tábor. Presne tak, priatelia, počujete správne, detský tábor, ktorý sa nazýval, a teraz sa podrž, Gameland. A bol to vlastne tábor, ktorý som skombinoval vlastne s týmto YouTubeom. Tak môj veľmi dobrý kamarát, Karči sa volá, tak oni robili proste akoby športový tábor pre florbalistov a tak ďalej. A neviem prečo, ja som dostal nápad s mojim kamarátom, druhým veľmi dobrým, Tomášom, že by sme mohli spraviť my takisto tábor. A tým, že ja som proste bol srdcom gamer, ja som proste hrával, streamoval som, hrával som predtým Counter-Strike 1.6 a tak ďalej, tak proste ja som povedal, že mohol by som urobiť prvý tábor, kde sa budú hrať akože hry. A potom som zistil, že tábor už aj napríklad v Česku existoval, na Slovensku nič také nebolo. Takže proste ja som tedy mal možno cca 17 rokov v podstate. A napadlo nás urobiť proste tábor, kde teda by deti mohli prísť a mohli by tam hrať hry a samozrejme by tam boli nejaké športové aktivity a tak. A tým pádom my sme postavili nejakú stránku, urobili sme tomu nejakú reklamu a reálne sa tam prihlásilo asi 12 detí za 200 eur proste v podstate. A to bolo, že ako keby ja som tedy zarábal nejaké peniaze z YouTube, ale ja som bol ako keby, myslím, že to bolo tak ako keby v strede tej nejakej akoby kariéry a tak a v podstate ako mne zrazu tam začalo proste pristávať ako 200 eur, 200 eur, 200 eur, 200 eur, takže ja som mal zrazu na už neviem, 2400 eur proste z týchto ako prihlásení detí na ten tábor. A to bolo docela dosť, ja som prečumil na ten účet, že proste, že ty vole. A potom tam prišla pani jedna mamička, ktorá začala riešiť, že proste, že kto je za tým táborom, že proste, že či máme nejaké ičo alebo takto a ja som ani nevedel, čo je to ičo, v podstate ja som fakt akože nevedel, že OK, robil som YouTube a tak ďalej, takže tam som mal ešte ako keby, tam som mal nejaké, to hovorím pre úrady, že proste mal som samozrejme nejaké zmluvy o dielo a tak ďalej, riešilo sa to, ale ako nevedel som, že na to, aby som mohol proste urobiť firmu a tak, na YouTube, to som bol ešte tedy, ja sme v začiatku, tak nevedel som, že potrebujem mať ako keby ičo a SROčku a tiež deti proste hygienu a všetky tieto veci, ktoré sú potrebné na to robiť tábor. Takže pani jedna mamička sa v tom začala špárať, čo za to som jej veľmi vďačný spätne vlastne, že začala to ako keby riešiť. A teda skrz ako keby tlak, že proste sme fakt ako som zistil, že síce ako máme veľmi dobrý koncept, ale ako keby nemáme poriešené tieto veci. A vlastne, že by z toho mohol byť nejaký problém, viac menej, tak sme sa rozhodli teda tábor stiahnuť a tábor sa tam neuskutočnil a samozrejme sme všetky peniaze ako vrátili. Hej. Takže ako keby nikto o nič neprišiel, všetci boli ako keby happy a myslím si, že by ten tábor bol super a bol to fakt trochu bizár, proste my sme to mali naplánované s kamaráty, sme tam program, ja som bol normálne skautovať ubytovanie v podstate v Bojniciach pri Bojnickom zámku, akože myslím, že by to bol super tábor, reálne ten úmysel bol fakt dobrý, ale proste myslím si, že vo výsledku dobre, že nám to pani zahatila. takže takto. Takže tábor sa teda neuskutočnil, ale skoro. Každopádne, o pár rokov neskôr, kedy už som teda prešiel rôznymi životnými fázami, presťahol som sa do Prahy, skončil som z YouTube, začal som robiť hudbu, tak som vlastne išiel all in na hudobnú kariéru a začal som sa venovať hudbe a konkrétne rapu. A toto bolo niečo, pričom som vydržal naozaj veľmi, veľmi dlho, pretože myslím, že hudbu som robil asi cca 7 rokov dokopy, to obdobie a ešte som vlastne neohodnotil ten tábor vlastne, že do akej kategórie. Keďže to bol podľa mňa taký ako keby, že podľa mňa som takisto ako podcenil tú komplexitu toho, že čo by všetko s tými deťmi trebalo a tak, ale akože myslím si, že obecne asi detské tábory môžu byť fajn ako biznis model, takže dal by som to do kategórie Bčko, do Bčka. Potom, keď sa vrátim teda k hudbe, tak vlastne hudobná kariéra moja, ja si myslím, že to je proste umenie, hej, že akože hudba není iba biznis ako biznis, hudba je proste umenie a je najdôležitejšie, aby to vaše umenie, takisto ako je to s obrazmi, so všetkým proste prehovorilo ľuďom. A myslím si, že ja som bol trošku stratený v tom, že som tvoril hudbu viac pre seba, než pre možno publikum, ako keby. A tým pádom, ako keby, myslím si, že to nikdy nemalo taký ten ako keby priestrel cez ten trh a nikdy som vlastne z tej hudby úplne nevybudoval nejaký biznis, pretože
podľa mňa tá hudba začína byť biznis v momente úspechu. Hej, že keď človek ako úspeje, keď sa to jeho umenie páči ľuďom, tak potom sa z neho stane značka. Možno dneska typicky asi by som povedal, že najviac je na tom Separ, tebárs na Slovensku, určite v Česku sú proste Ektor, Kalin, Viktor Šír, Izomandias a tak ďalej. A jak náhle už máme proste ako keby úspešnú tú hudbu, tak potom sa k tomu pridáva samozrejme aj ten biznis, môžeme predávať nejaké produkty, spájať sa s značkami, robiť nejaké zaujímavé veci a tak ďalej. Ale do toho bodu som sa popravde ja nikdy nedostal. A myslím, že to bolo proste kvôli tomu, že asi tá hudba nebola dostatočne dobrá na to, aby proste prerazila na tom trhu a tým pádom to bolo skôr ako také hobby, ktoré ma stalo hrozne veľa peňazí, ale strašne veľa peňazí, ale každopádne každý, kto robil hudbu a vie, o čom hovorím. Jako bolo to super, ako dalo mi to hrozne moc, ma to naučilo. Naučilo ma to fakt aj hrozne veľa vecí do biznisu, pretože v tieto všetky veci, hlavne napríklad ten YouTube, bola vec, ktorá, ja som to začal robiť a v podstate prakticky mi to hneď ako začalo fungovať, hej? Pretože ja som ako fakt tam, neviem, či som proste mal na to nejaký dar alebo tak, ale proste hneď to začalo fungovať. A hudba bola taká vec, že proste keby tam naozaj som sa trochu trápil a naučilo ma to fakt ako makať na niečom, aj keď niečo nejde úplne podľa predstav. A myslím, že táto vec jedna ma vlastne vo výsledku pripravila na všetky tie ďalšie veci, ktoré sa mi podarili, pretože ma to extrémne zocelilo makať na niečom a snažiť sa a proste hľadať tie cesty a tak ďalej. Takže myslím, že mi to vo výsledku extrémne veľa dalo a dalo mi to aj hrozne veľa dobrých ako keby aj zážitkov, aj priateľstiev a tak ďalej. Myslím si, že obecne, ako keby keď už človek prekročí tú hranicu a proste je to niečo možno ako so športom, že možno je to také niečom podobné, že keď človek je na tej najvyššej úrovni, tak to môže byť skvelý biznis, vlastne to leverageuje takisto tú osobnú značku, sú tam potom obrovské marže, človek dostáva vlastne financie za všetko, kde je jeho tvár a tak ďalej a vlastne všetko, čo spustí, mu funguje a môže tam byť ako keby, v tom prípade si myslím, že to je kľudne ako biznis typu kľudne A, by som tomu dal, ale pokiaľ sa to ako keby tam nedostane, tak to naopak môže byť ako keby veľmi časovo náročné, finančne náročné a vlastne ten return tam nikdy nemusí prísť. Takže ja by som povedal, že záleží na tom, kto má aký talent, kto má aké schopnosti. A ja by som to zhodnotil minimálne pre mňa, že to bolo asi skôr C-čko, by som to dal. Vlastne z mojej hudby sa vyvinulo jedna z vecí, pretože samozrejme človek, chcel som naplno robiť hudbu a nechcel som úplne chodiť niekam do práce, alebo respektíve chvíľku som chodil do práce, robil som marketingové agentúre, ale proste necítil som, že to je úplne ako keby pre mňa, chcel som možno niečo také viac kreatívne a tak ďalej. Tým som založil značku Saint oblečenie, OK? Takže klasicky povedzte mi o jednom podnikateľovi, ktorý aspoň raz v živote nemal značku s oblečením. Proste to je úplne statement, úplne začiatok všetkého. Samozrejme robiť si streetwearový brand. Takže vlastne mali sme oblečenie, mali sme tak akoby dropy, kedy sme dropovali rôzne dizajny a tak ďalej. Myslím, že to bolo super, čo sa týka ako interného naplnenia, že fakt akože ten kreatívny proces, vymýšľanie tých dropov, aj samotné to oblečenie, proste, že to ľudia nosili proste a tak ďalej, to bolo fakt skvelé. Ale čo bol fakt, tak vlastne za prvé toto naštartovalo ako u mňa už skutočne nejaký biznis, pretože prvýkrát som mal nejaký e-shop, na ktorom sa niečo predávalo, mal som nejaký drop, robil som tam nejaké promo, takže v podstate toto by som povedal, že bol taký ako keby začiatok úplne ako prvého nejakého reálneho biznisu, na ktorom sme pracovali, vlastne pomáhala mi s tým aj moja priateľka Amanda. Takže toto bolo keby to, kde sme reálne akoby začali, odtiaľ to tak mentálne, verím, že som začal vlastne podnikať. Ale ukázalo sa tam, že ja som vlastne vôbec nič nevedel ako o biznise ako takom. Hej, to znamená, že ja som nevedel nič o maržiach, o tom, ako optimalizovať marže, ako proste všetko nič funguje viac menej a tak. A tým pádom ako keby tá profitabilita toho, akože on to generovalo nejaký profit, generovalo to nejaké peniaze, ale akože pomerne objem tej práce s tým, koľko to generovalo, asi nebol úplne, by som povedal, že nejaký zázračný. A vo výsledku to bolo aj vo hrozne nízkych ako keby nejakých akože obratov, že keď sa pozrieme na nejakú veľkú akože nejakú vec, samozrejme pre nás to vtedy bolo nejaké ako keby peniaze, ktoré sme si privyrobili a tak a bolo to fajn, ale ako keby overall to bolo ako keby veľmi malinké. Takže ja si myslím, že toto bol ako keby veľmi pekný biznis, veľmi dobrý biznis, čo sa týka takého interného naplnenia aj naučenie sa nejakých prvých vecí. Obecne si myslím, že čo sa týka
módy a tak je pomerne ťažké uspieť, keď človek chce akoby uspieť, tak fakt, že proti Zalandu, About You a tak ďalej, tak tam sú proste giganti, proste rýchla móda, Zara a tak ďalej, takže ako keby na takomto trhu niečo podobné, ako sa podarilo Erika Fashion, je myslím jedna Češka, ktorá ako uspela docela dosť vlastne s vlastným e-shopom oblečenia. Myslím, že to je docela ojedinele v dnešnom svete, takže myslím si, že keby tie príležitosti už celkom sú zabraté. Takže ako keby obecne tomuto biznisu, ako keď sa na to tak pozriem, že by sme to narobili iba ako streetwearový brand, ale že by to bol ako fakt nejaký veľký biznis a tak, asi by som mu dal značku proste C. Myslím si, že sa stále dá na móde dropshippingy, napríklad s módou robili väčšinou dosť dobré peniaze a tak, že myslím, že to je dobrá príležitosť, ale asi by som tomu dal aktuálne hodnotenie číslo C. Tieto veci, konkrétne v tomto životnom období hudba, aj to oblečenie, samozrejme to boli veci, ktoré som sa venoval, ale hudba neprinášala žiadne peniaze. Neprinášala nejaké peniaze, ale veľmi málo. V skutočnosti, čím som sa živil v tejto dobe, bol sales pre agentúrneho kamaráta, ktorá sa volá Social Mind. A táto agentúra tu založil môj kamarát Alex pred už x rokmi. A dneska je to akoby jedna z najlepších a najväčších agentúr na sociálnej siete v Českej republike. Takže shoutout Alex, fakt akože veľmi dobrá práca a fakt skvelý projekt. A v podstate ono to bolo tak, že ja som v tejto dobe, keď som prišiel do Prahy, tak robil pre marketingovú agentúru, ja som aj študoval marketing a robil som pre takú veľkú agentúru, ktorá sa volá Triad, čo je jedna z najväčších kreatívnych agentúr v Česku a na Slovensku. A v podstate tam sa mi to veľmi páčilo a tak, ale tam som bol ako vyslovene ako keby nejaký juniorná pozícia, než som tam pridával na sociálne siete a tak. A keď založil môj kamarát Alex vlastne túto agentúru Social Mind, tak to bolo také, že ja som za prvé potreboval sa nejako uživiť, lebo moja hudba proste generovala moc veľké príjmy. A hovorím, že ja mám rád marketing, Alex, ja myslím si, že viem, ako nájsť klientov, ja ti proste pomôže. A tak sme sa proste akoby dohodli. A ja som začal vlastne hľadať klientov pre Social Mind a myslím, že som našiel aj dokonca prvého úplne klienta, ktorého kedy Social Mind mal. A vlastne potom ako nasledujúcich niekoľko rokov som proste pomáhal, ako som vedel Social Mind proste nakopnúť. A potom sa z toho stala proste už ako úspešná agentúra, ktorá má proste 25 ľudí a viac už možno dneska, neviem presne tie čísla, ale každopádne je to jedna, ako som spomínal, najúspešnejšia agentúra obecne v tom segmente sociálnych sietí v Česku. No a v podstate toto naozaj bola práca, ktorá ma živila, myslím si, že veľmi, veľmi pekne. A v podstate nebol to síce úplne biznis, ale bol to akoby self-employed, akoby OSVČ alebo SZČO. A toto by som zaradil popravde sales ako taký na kľudne asi S-tier by som tomu dal. Pretože pokiaľ chcete ako zarobiť peniaze, chcete sa naučiť veci, ktoré vám naozaj dokonca vašej biznisovej kariéry budú veľmi prínosné, tak je to naučiť sa sales. Pretože keď sa naučíte prezentovať služby tak alebo produkty tak, aby ľudia od vás nakúpili, tak ako máte vyhraté v podstate teoreticky, hej. Akože vždycky dokážete postaviť možno nejaký nový produkt, nejaký lepší produkt a dokážete to odprezentovať ľuďom v takom smere, že budú ochotní, pokiaľ sa im to bude páčiť, za to zaplatiť. A tým pádom, už ako sa hovorí, nikdy nebudete hladní, pravdepodobne, OK? Takže ja si myslím, že za prvé sales je väčšinou aj dosť dobre platený, pretože tam je niečo, že ste platení vlastne ako keby z provízií. Že vy máte samozrejme možno väčšinou nejaký základ treba za to, že niečo treba predávate. Ja som v tejto našej dohode nemal dokonca žiadny základ, ja som išiel all in na to iba, že pozri, ale ja od teba nič nechcem. A v podstate iba keď napríklad ti prinesiem nový biznis, tak sa o to môžeme nejakým spôsobom rozdeliť. Takže to aj pre môjho kamaráta to bol veľmi dobrý deal. Vďaka tomu, že som naozaj potom začal makať a vlastne vďaka tým províziám z tých obchodov som začal aj ja veľmi rýchlo, pomerne som sa dostal na nejako 4,5 tisíca eur proste mesačne. Myslím, že som mal vtedy asi 22, 23 rokov, ako niečo také proste ako keby. Takže naozaj ako keby veľmi dobré čísla. A všetko to bolo proste vďaka tomu, že som prešiel podľa mňa do tohto biznisu, čo bol sales a výrazne doporučujem, pokiaľ chceš uspieť v biznise v živote a hľadáš niečo, že kde môžeš zarobiť peniaze, tak podľa mňa sales je skvelá varianta. Ďalší biznis, to bol taký iba prechodný a to boli reality. Pretože presne tak, myslíte si, že kokos, Eli, kedy si toto všetko stihol? Bol som aktívny, takže v skutočnosti, počas toho, ako som robil všetky tieto veci, vlastne všetko toto som robil ako simultáne, hej, v podstate, tak mi napadlo, že výborný obor, ktorý už od nepamäti, v ktorom sú financie, sú reality a že možno by nebolo zlé im rozumieť alebo vedieť, ako to funguje. A preto som si normálne urobil oficiálnu ako licenciu na ako keby reality v Česku, v Českej republike a pre jedno z najväčších sietí v Česku vlastne som robil reality. A v podstate naučil som sa, ako funguje realitný proces, ako vlastne robí realitného maklera a tak ďalej.
A myslím si, že to bola veľmi dobrá skúsenosť, že myslím sa tomu venoval možno asi rok a pol zhruba. A nebolo to môj primárna vec. Akože ja som robil hrozne veľa vecí naraz, takže ja som tomu každému som to tak rozdieloval po nejakých 25% akoby pozornosti. Myslím si, že som pochopil veľa vecí o svete, o tom, ako fungujú nehnuteľnosti a tak ďalej a ako sa predávajú aj väčšie veci, kataster a všetky tieto veci. Myslím, že to bola veľmi dobrá skúsenosť. Obecne som nakoniec sa rozhodol, že vlastne nechcem byť realitný makler, že asi to nebola nejaká kariéra, ktorej by som sa úplne videl, ale naučilo ma to, myslím si, že hrozne moc a reality podľa mňa obecne ako biznes s realitami, myslím, že veľmi veľa ľudí urobilo ako keby milionárov aj v zahraničí a myslím si, že aj u nás ľudia, ktorí flipujú nehnuteľnosti a naozaj majú portfólio bytov a tieto veci, takže myslím si, že reality by som asi zaradil popravde do Ačka, ale to, čo som robil ja, tak to bol iba vlastne akoby koncový človek, ktorý iba predáva byt a prepisuje zmluvy viac menej a tak ďalej, čo nechcem to akože nejako degradovať, ale iba, že není to, že by som mal portfólio 100 nehnuteľností a tak ďalej. Tak to by som dal do takého Bčka. Akože je to fajn, dá sa s tým zarobiť ako veľmi dobré peniaze, ale je to naozaj, človek je tam nejakým spôsobom limitovaný rôznymi vecami a hlavne trhom. Podľa mňa realitný trh rozhoduje hrozne moc o tom, či sa to predáva, nepredáva a tak ďalej. A ak na ten trh trochu zamrzne, tak naozaj je veľmi ťažké niečo predať. Ak nám sa trh rozbehne, tak to ide proste jak teplé rožky. Takže není tam taká úplná kontrola ako v iných veciach, ale tak sa trh je pravda, že ako rozhoduje o všetkom obecne, že neviem, či to je úplne najlepšie takto, ale OK, aby som to zhrnul, myslím si, že reality na takej úrovni, čo som to robil ja, sú cca Bčko a myslím si, že obecne reality ako segment sú za mňa Ačko. Poďme sa teda pozrieť ďalej. Ďalší biznis, ktorý tu mám náš e-shop, ktorý som založil s priateľkou, ktorý sa volal Nailsys. A tento e-shop je vlastne beauty e-shop. My predávali nechty, predávali sme tam nejaké beauty produkty a tak ďalej. A myslím, že toto bol naozaj akože veľmi pekný biznis. Za prvé proste sme na tom pracovali fakt akože s mnou ako priateľkou a myslím, že to bol fakt akože mali sme pekné produkty, mali sme tam ako keby team bab, ktoré vyrábali tie nechty, boli to vlastne ručne vyrábané nechty na mieru pre baby. Potom sme tam pridali nejaké tak akoby bežné proste beauty produkty a tak. A bolo to fakt super. Tuto som sa naučil podľa mňa asi najviac na tomto e-shope a biznise, ako čo sa týka biznisu vecí, pretože urobil som tam aj všetky ako podnikateľské chyby, ktoré som dokázal. Najal som proste celý tím, prestrelil som napríklad výplaty, akože ne, že by toto, ale proste nechápal som úplne matematiku, koľko musí napríklad ten biznis mať veci bokom ako financií, aby proste prežil nejaké ťažšie obdobia, takže samozrejme, keď sme mali extra financie, hneď sme najímali ľudí, hneď sme dávali zvýšené výplaty a tak ďalej. Potom naopak treba som urobil nejaké iné chyby v reklame, najal som proste agentúry, ktoré prepálili nám nejaké peniaze a hrozne veľa chýb aj sa stalo v tomto biznise, ktoré ale boli také chyby, že skorej vždycky sa stanú chyby, keď na niečo človek prichádza a vlastne vďaka tomu, že sa tie chyby stali, tak človek sa stane o mnoho lepším v tej danej veci. Že tak by som to proste pomenoval. Naučil som sa, ako tam fungujú marže a proste hrozne veľa vecí, ktoré som sa napríklad opraviť, tak potom vlastne skrz to som začali sa učiť veľa vecí, ako fungujú. A tomuto biznisu popravde by som dal asi známku, asi by som tomu dal C-čko a teraz hneď vysvetlím, že prečo. Dal by som tomu C-čko, pretože bol ručne vyrábaný produkt na mieru pre každú zákazničku, takže to bola extrémna komplexita. Akože my sme vlastne celý ten biznis postavili na tom, že keď nám napríklad nejaké dievča alebo nejaká žena pošle fotku ako Pinterestu, ako nechto, aké chce vyrobiť, tak my sme proste to jednak jednej proste ručne vyrobili. Čo vlastne bol celý ten ako keby koncept toho a bolo to, myslím, že skvelé, akurát čo týka toho biznisového hľadiska. Tak to bolo proste, museli sme mať strašne veľa rôznych akoby vecí kvôli tomu. Museli sme všetko robiť úplne na mieru. Museli sme, dajme tomu, keď tam bol nejaký odtieň, tak sme fakt akože babi, dajme tomu 10 minút miešali dve farby, aby proste potom to porovnávali s tým obrázkom a tak. A keď si to predstavíte niečo takéto, oproti proste tomu, že by to bola jedna farba, proste extrémne všetko streamlinuté, čo sa týka tých procesov, tak samozrejme takýto biznis je o mnoho ťažší ako vyškálovať. To znamená, že myslím si, že skrz to, jak sme ako nechápali, čo je dôležité v tom biznise urobiť, tak sme si to veľmi, veľmi, veľmi znáročnili
a tým pádom by som tomu dal nakoniec známku C. Čo sa týka nejakého pocitového a nejakého toho, jak som ten biznis mal rád a jak sa tomu akože obecne darilo a tieto veci, tak by som to asi radil niekam na Ačko, Bčko. S tým, čo viem dnes, tak tá biznisová príležitosť bola cca asi C. Čo sa týka tohto biznisu, tak aby ste aj vedeli cca akože, kde sa to hýbalo, tak v podstate my sme ako keby sa stali ako veľmi rýchlo ako číslo 1 v tomto ako keby segmente týchto, sa to volalo press on nechty v Česku a na Slovensku. Myslím, že sme šli z 0 na 500 000 korún mesačne za cca nejakých ani nie 6 mesiacov, takže proste ako pomerne rýchlo sme to aj ako keby vyškalovali a naozaj všetky tie ako keby nejaké ako skúsenosti, hlavne napríklad z toho Saint oblečenia, by som povedal, že sa tuto ako keby vlastne nám extrémne zišli. Mali sme tam ako keby niekoľko ľudí, ktorí nám s tým pomáhali a tak ďalej, takže my sme urobili vlastne za niekoľko rokov okolo 8 000 tých nechtov v podstate, objednávok. Mali sme cez 755 hviezdičkových recenzií na tie nechty. Že ako bolo to fakt ako super. Ľudia to mali radi, klienti to mali radi, my sme to mali radi, ale čo sa týka čisto, jak človek ešte nevedel všetky veci o tom biznise, tak možno do hĺbky, tak čisto tá komplexita bola fakt ako docela šialená. Keby som to robil znova, tak by som možno upravil to produktové portfólio trošku inak a vtedy by to mal byť úplne krásny biznis až na fakt ešte možno 10-násobné čísla. My sme vlastne ako dlho tento biznis aj ako plánovali škálovať ďalej a potom v nejakom bode, keď sme si vlastne predstavili, že OK, z tohto bodu, kde to teraz je, čo akože už myslím, že to bolo odlepené od zeme, keby si predstavíme, že 10-násobok toho biznisu, ako by to vlastne muselo vyzerať. Takže by to bolo docela ako keby extrémne komplikované a extrémne komplexné a ani sme si hovorili, že nevieme, či to je úplne to, čo akoby chceme. A ono naozaj, ako povedal Warren Buffett, čo je vlastne jeden z najúspešnejších investorov histórie, není to iba o tom, ako silno vesluješ, ale aj v aké lodi sedíš. A my si tedy povedali, ja som mal takisto vlastne mentoring s vlastne veľmi úspešným slovenským podnikateľom a on napríklad hovoril, že ako je veľmi dôležité ako zvážiť tú príležitosť a pozrieť sa na to akoby do budúcna. Či tá príležitosť je naozaj taká, aká si predstavujeme, že je. A je to naozaj veľmi dôležité, pretože to rozhodnutie tiež akože nebolo veľmi ľahké pre nás. Sa rozhodnúť už to ďalej ako keby nevyrásť a neškálovať ďalej, ale myslím si, že obecne to bolo správne rozhodnutie, lebo naozaj ten biznis asi nebol úplne to, čo by sme vo výsledku chceli mať. Čo by som upozornil, pokiaľ náhodou plánujete si otvoriť e-shop, tak veľa ľudí podľa mňa má také trošku romantizované predstavy o tom, aké je to vlastne s e-shopom, že mám nejaký e-shop, tam sa sami predávajú produkty a si cestujem po svete a to sa sami niekde predáva. Absolutne to tak není. E-shop je fakt docela náročný biznis. Musíte riešiť skladové zásoby, cashflow, väčšina obratu, zisku sa tvorí napríklad na Vianoce, takže vy musíte byť ako predskladnení, musíte už cez leto treba si v nejakom obrovskom kolose riešiť, aby ste objednali dostatok veľa zásob na Vianoce. Keď toho objednáte príliš veľa, tak sa vám to nepredá, potom musíte robiť nejaké výpredaje, keď toho objednáte zase málo, tak sa vypredáte moc rýchlo a potom zase príjete o nejaký zisk, ktorý ste mohli spraviť, takže e-shop by som povedal je extrémne komplexná záležitosť a tá ďalšia vec, ktorú sme sa rozhodli urobiť vlastne bola konsolidácia a bola vlastne marketing. A vlastne marketing mal u mňa také dve časti a ono to vlastne bolo v dobe, ako som spomínal, tak všetky tieto veci, a to je vlastne hudbu, Saint, Sales, Reality a Analysis som robil vlastne akoby v jeden čas. Všetko som robil naraz. A bolo to kvôli tomu, pretože ja som vlastne videl, ako môj príjem vlastne šiel s každou vecou, ktorú som pridal o trochu vyššie. To znamená, že na začiatku som robil proste oblečenie, z toho som zarobil nejaké peniaze. Potom proste som robil ako keby sales, tam som zarábal proste akože pekné peniaze. Potom do toho som pridal reality, takisto som tam urobil nejaké obchody, takisto môj príjem šiel hore. A potom do toho sme pridali Nailsys, ktorý takisto začal fungovať a takisto môj príjem šiel zase hore. To znamená, že ja som videl, že čím viac vecí som pridával, tak ako by môj príjem sa furt ako keby zvyšoval, ale v skutočnosti moja pozornosť sa strašne akoby rozsekávala medzi všetky tie veci. A v podstate v jeden moment som robil 5 vecí naraz. A asi cca na niekoľko mesiacov, možno akože cca nejaký rok som sa fakt že zasekol. Že proste ten príjem bol akože pekný, bol po mňa dosť naštandardný, ale nevedel som sa dostať cez neho ďalej. A potom mi to akoby tak došlo, že vlastne čo by sa stalo, keby som robil proste jednu vec? Keby som všetok ten čas mal na to, aby som mohol to venovať niečomu, čo mi ide najlepšie. A keď som sa opäť tak pozrel na tie veci, ktoré robím, tak jedna vec, ktorá mi fakt šla najlepšie a ktorú som aj ako keby fakt, že vlastne celú dobu
Aj keď na začiatku sa mi napríklad v hudbe ešte až tak nedarilo a tak ďalej, tak celú dobu, čo ma živilo, tak bol vlastne marketing. Pretože marketing som študoval, potom som bol v najlepších agentúrach a tak ďalej. A naozaj to bolo niečo, čo mi vždycky proste šlo a čo ma aj veľmi bavilo. A dokonca aj v dobe YouTube si pamätám, že som mal jedno video, kde som hovoril, že keby som niekedy nerobil YouTube, tak by som asi chcel robiť niečo s reklamou. Pretože reklama ma vždycky zaujímala. A preto nakoniec som sa rozhodol, že urobíme marketing. A v podstate sme založili takú mini marketingovú agentúru a pomáhali sme klientom viac menej urobiť to, čo sme vedeli dobre. To znamená, že postaviť im pekný e-shop, v podstate urobiť na to nejaké reklamy, obsah proste na sociálnych sieťach, my sme mali veľmi veľa virálneho obsahu proste a tak ďalej. A to bolo to, s čím sme klientom pomáhali. A v podstate postupne som sa rozhodol, že keď sa chcem dostať na ďalšiu úroveň, tak musím si uvoľniť viacej času a naozaj sa venovať jednej veci, ktorá proste dáva zmysel najviac. A tým pádom som urobil veľmi ťažké rozhodnutie pre mňa vtedy. A to bolo, že som stopol teda hudbu, stopol som oblečenie, stopol som postupne aj vlastne sales pre social mind, takisto som stopol reality, takisto sme vlastne spomalili alebo nechali sme iba organicky v podstate akoby nejakým spôsobom fungovať a naozaj sme dali all in v podstate na ten marketing a tú agentúru. Pretože vlastne všetky tieto ostatné veci, ktoré generovali financie, my sme vlastne akoby rozbehli vďaka tomu marketingu. Pretože to bola tá vec, ktorej sme podľa mňa akože fakt excelovali, čo sme vždy vedeli, že či sme mali proste dobrý produkt, proste beauty produkt, vedeli sme, ako to proste ako keby marketovať. Či sme mali proste oblečenie, vedeli sme, ako nájsť ľudí a ako im dať vedieť o tom, že to proste máme. To isté proste s sociálnymi sieťami pre social mind, to isté s realitami a tak ďalej. Že vlastne myslím, sme prišli na to, že ten náš core skill je vlastne ten marketing a založili sme agentúru a tam nastal jeden taký bod, kedy vlastne ty samozrejme, keď za niekoho robíte ten marketing, na to, aby ste to spravili správne. A teraz ako keby jedna vec je, že tam niečo môžete poklikať a proste zaplniť. Ale na to, aby ste to spravili fakt dobre, fakt do hĺbky, tak ako to má byť a dali tomu doslova tú ako lásku a pozornosť, tak to nemôže stať 3 koruny, pretože to naozaj ako keby, pokiaľ to robíte fakt dobre, tak to zaberá veľmi veľa času. A bohužiaľ niektoré tie naše služby si proste klienti ako nemohli dovoliť, napriek tomu, že ich ako vyslovene potrebovali, ako vyslovene boli v momente, kedy fakt potrebovali, aby sa im to rozbehlo a tak ďalej, ale proste z finančného hľadiska si proste nemohli tú pomoc dovoliť. A preto som raz proste povedal jednému klientovi, že tak ja ti nahrám návod, ako si to môžeš urobiť a proste budeš to mať, ako keby sme ti to urobili my, ale urobíš to ty sám a bude to za zlomok vlastne akoby tej ceny, OK? A tieto návody som proste pre niekoľkých klientov urobil a oni si ich veľmi pochvalovali. Začali hovoriť, že je to úplne super, pretože si tomu proste rozumeli, že to začali správať sami a fakt som ako dostal extrémne dobrú spätnú väzbu na to, že som vlastne niekomu ukázal, jak by sme mu to spravili my, ale vlastne on si to urobil sám. A tým, že vlastne urobil tie naše postupy sám, tak vlastne získal tie naše výsledky a ešte na to ušetril. Hej? A tak sa to naučil. Takže ako fakt sme dostali ako keby fakt obrovský taký ako keby proste obrovský spätnú väzbu na to, že toto je ako fakt super a že by sme mali viacej klientom pomáhať týmto smerom. A preto sme sa rozhodli proste urobiť viacej týchto návodov. Rozhodli sme sa urobiť návody na obecne marketing, rozhodol sa potom urobiť návody na nejaké konkretizované veci, ako napríklad aj si nakopnúť e-shop, ako si nakopnúť proste službu a tak ďalej. A postupne sa to proste formovalo do toho, čo dnes v podstate je aktuálne moja firma, biznis číslo 11 a to je vlastne e-revenue. A e-revenue je v podstate nazvať marketingový konzulting, marketingový a business konzulting, kedy ako presne v tomto pokračujeme ďalej, že ukazujeme tie naše postupy, tak ako my by sme to urobili, tak ako my to robíme v podstate ďalej a vlastne miesto toho, aby sme to robili za niekoho, tak iba ako ti dáme to, jak by sme ti to spravili, aby si to mohol urobiť sám a vďaka tomu dokážeme pomôcť viac ľuďom za zlomok ceny. Čo je vo výsledku, dokážeme priniesť ešte viac hodnoty pre ešte viac ľudí a vlastne myslím si, že ten prínos a ten impact, alebo jak to povedať, je 10-krát väčší, než keby to robíme iba pre pár klientov, čo akože by sme nemali reálne takú kapacitu to urobiť pre toľko klientov, ako to máme takto proste spravené. Takže toto je vlastne aktuálny biznis. Marketingovú agentúru by som asi dal do kategórie možno B, možno návody a tak by som dal do kategórie A asi, by som povedal Ačko, možno Sko. A to, čo robíme dnes, samozrejme musím tomu dať Sko. Že prečo som robil, čo by som tomu nedal Sko, ale akože, takže z princípu veci, aby som obhajal to, čo robím, tak samozrejme je to S kategória. Je to kombinácia toho všetkého, čo človek sa za tie všetky roky naučil, pretože ono naozaj, keď začínate robiť biznis, tak ja keď som v dobe YouTube, keď som začal robiť YouTube, tak ja som ako keby nevedel vlastne nič o reklame, ale v skutočnosti hrozne veľa vecí, ktoré som sa naučil počas toho YouTube, som potom využil
pri propagovaní našho e-shopu Neozis, pri propagovaní môjho ako keby oblečenia Sane, alebo nášho oblečenia Sane, pri salese potom, keď som robil vlastne pre Social Mindset a tak ďalej. Takisto tie veci využívam dodnes. Takže všetko to na seba v skutočnosti ako nadväzuje a v podstate naozaj nebojte sa experimentovať, nebojte sa stavať biznisy, pretože prvý biznis nebude možno ten posledný, ako sa častokrát hovorí, ale každý biznis nám dá niečo, čo sa naučíme na to, aby sme mohli postaviť tú ďalšiu a ďalšiu úroveň. Podmýšľam, že som ešte niečo nezabudol, pretože som týchto biznisov, ja som toho robil fakt veľa. Ale myslím si, že nie. Ešte popri tom som robil modeling, ale to bolo niekde v tomto období zhruba. ale to bolo možno ešte tuto vlastne, takisto to počas tohto celého obdobia. Ale to bola skôr taká kariéra, než asi biznis a to som robil proste nejaké fotenia, mal som tam nejaké zaujímavé veci, ale o tom si možno poviem niekedy na budúce. Takže, čo z tohto by som sa rozhodol robiť znova s tým, čo viem dnes, tak asi určite by som sa pustil znova do YouTube. Myslím si, že YouTube je skvelá príležitosť, preto točím toto video. Pretože takisto ako pred x rokmi, tak takisto aj dnes, pokiaľ máte osobný brand, pokiaľ máte dôveru ľudí, tak určite to niečo, čo vám v tom biznise pomôže. Takže YouTube za mňa si myslím, že super. Predaj kartičiek, predaj čipsov, to už by som asi zrovna druhýkrát nešiel do toho. Hudba a tábor. Hudba by som šiel, pokiaľ máte na to vyslovene dar a proste ste najlepší, tak si myslím, že to je perfektná vec, je to proste umenie a umenie treba v tomto svete. A pokiaľ nemáte dar a není to, tak asi by som sa pozrel na viac bežné biznisy, pretože veľa ľudí si myslí, že dokáže dostať ten život, ktorý chcú iba skrz napríklad umenie ako rap a tak, a není to pravda. Možno vaša cesta je takisto vytvoriť nejaký skvelý biznis, ktorý vo výsledku pomôžete tomuto svetu. Čo sa týka oblečenia, popravde asi už s tým, čo dneska viem, asi druhýkrát by som ten biznis už nerozbiehal. Myslím si, že konkurencia je veľmi, veľmi veľká a tak ďalej a že to není vlastne až tak easy business, ako by si človek možno myslel, pokiaľ to má byť správne. Sales 100%, to by som doporučil proste každý, kto chce predávať a chce možno zarábať viacej peňazí, tak sales, predaj je jedna z najdôležitejších schopností a veľmi veľa miliardárov, milionárov robili aj napríklad sa volá door-to-door sales, to sa robí väčšinou v zahraničí, čiže chodili klopete na dvere a predávať ľuďom, čo ja viem, nejaký postrek záhrady a tak ďalej. A proste väčšina ľudí, ktorí zarobia veľké peniaze, tak vedia veľmi dobre predávať. Takže sales 100%. Reality si myslím, že je dobrý obor. Ja osobne by som asi už druhýkrát by som už do toho nešiel, ale akoby vlastne som rád, že som to absolvoval. Čo sa týka beauty je skvelý segment. Možno by som skôr aktuálne inklinoval k beauty v nejakých službách, popravde, hej, neviem, či by som znova išiel akoby beauty e-shop, asi by som šiel skôr do nejakých služieb a možno nejakých sieť salónov a takýchto vecí osobne, ale samozrejme, tak poznáme Huda Beauty, poznáme Kylie Skin a Cosmetics a tak ďalej, takže záleží aj, aké máte možno práve silné sociálne siete a tieto veci. Pokiaľ niekto je možno influencer, má obrovskú základňu ľudí, ktorí si kúpia tie jeho veci, tak to môže byť ako perfektná príležitosť. No a čo týka marketingu a konzultingu, tak čo týka marketingu, myslím si, že marketing je skvelá vec, ktorú by každý podnikateľ mal ovládať, pretože proste to je motor toho biznisu. Musíme vedieť, ako dať ľuďom vedieť o tom, čo máme. A čo týka konzultingu, myslím si, že je to ťažšie, než sa ľuďom než sa to zdá, že myslím si, že naozaj nie každý dokáže ten konzulting robiť správne, pretože jedna vec je, že urobím kurz, ktorý si ľudia budú kupovať a nemusím s nimi nič riešiť, to si ľudia myslia, že urobím nejaký online kurz, že sa to bude samo predávať. To není úplne ten spôsob, ktorý my robíme. My sa nás do toho dáme do toho extrémne veľa času, energie. Takže samozrejme venujem sa tomu ďalej, takže ako doporučil by som to takisto ale myslím si, že tá ľudí to podceňuje, že čo je skutočne dôležité na to, aby to fungovalo. A čo si myslím, že čo je extrémne dôležité práve pri tom napríklad, pri tomto segmente je, že človek musí niečo už treba urobiť na to, aby mohol potom samozrejme to predávať alebo o tom hovoriť, pretože také typické reklamy, ktoré sú urobte proste online kurz pomocou ChatGPT za 10 minút a zarobte nám tam peniaze a ľudia potom robia pomocou ChatGPT nejaký kurz a snažia to ako keby predať. Myslím si, že tam není najlepšia stratégia, myslím si, že ľudia sú chytrí a že proste keď vidia, že čo má hodnotu, čo nemá hodnotu, vedia to rozlíšiť, keď niekto je fakt dobrý, fakt sa vyzná v autách, tak idú za ním poradu a keď niekto ako očividne sa nevyzná v autách, tak myslím, že ľudia to vedia ako vycítiť. Takže myslím si, že robiť tie veci správne je o mnoho ťažšie, než sa zdá.
ale obecne si myslím, že to je celkom dobrá príležitosť. Dobre, takže tak. Takže toto sú moje biznisové dobrodružstva, alebo neviem, jak endeavors, neviem, jak sa to povie po slovensky, zážitky. A dajte mi do komentárov, aké všetky vaše biznisy ste už vy za život teraz prešli, či máte zase nejaké takéto vtipné ako ja, či ste chceli predávať čipsy a zakázala vám to mama, alebo viem čo také. A v tomto videu som ukázal, ako sme pomohli našemu klientovi rozbehnúť jeho biznis za menej ako pár týždňov. Pokiaľ by to zaujímalo, mrkni na to.